stalo to, čo sa tým šoférom na tej diaľnici nepáči. Len mne sa to stalo v lietadle. Ja som bol na nejakej práci v telke v Košiciach. Tam som robil. Potom som išiel na lietadlo. Mal som asi hodinu a pol času. Tak na tom letisku som si niečo dal. Zatým som si dal dve piva. A potom som zabudol ísť na toaletu. Tak sme vstupovali do takého lietadla. Bolo to také malé lietadlo. Myslím, že sa to volalo JAK. Sovietské lietadlo, JAK, vlastne pre 30 ľudí. Boli sme tam šiesti. Je to, jak hovoríš. A pri štarte... A vyzeralo to jak v električke. Tí piloti boli za takým plexisklom, na ľavej strane po jednom sedadle, na pravej po tri sedadla. Ne? No, a keď sme štartovali, tak letuška nám oznámila, že ešte musíme pristať v Poprade, kde naberieme ďalších pasažierov. Ešte stále som na to nemyslel, že mi treba ísť na záchod. Bolo to v poriadku. Tak sme pristali v tom Poprade. Zrazu sa otvorili dvere. Tam vrazilo asi 20 nejakých mladých ľudí, aj s batožinou. Boli to nejakí hokejisti vraj z Kanady. Mladí. A zapratali tou batožinou celý priestor, taký kútik v zadnom trupe lietadlo, kde, a zablokovali dvere na toaletu. A keď som to videl, tak vtedy to na mňa prišlo. Hovorím, čo keď ja toto nevydržím. A naozaj, keď sme boli asi medzi Zvolenom a Nitrou, tak to bolo v strašne kritickom stave. Ja som fakt nevedel, čo mám robiť. To je kritický úsek medzi Zvolenom a Nitrou. Tak som poprosil letušku, že nech mi donesie nejaký nápoj. A doniesla mi a takú 2,5-3 decovú fľaštičku, či môže byť Schweppes, ale to je jedno. A môj plán bol taký, že ten Schweppes vypijem, že tie 3 deci vlejem do seba a 3 deci do tej fľaše zo seba vypustím. Hej? Tak už nebolo inej cesty. Nebolo iné cesty. No a bolo tam také prítmie, len také modré svetlo, slabé svietilo. A s tým, že som bol sám, tak naozaj som to vypil. A podarili sa mi to s väčšími ťažkosťami naozaj. Vypustil nádoba? Som do tej fľaše. Čo? Stačila nádoba, ubiehne. Nie, to som musel zastaviť. Dve piva, to je liter. Ja som 3 deci, 3 deci. No aspoň si odpustil teda. Tak, samozrejme, teraz to vydržím. Ale keď sme začali pristávať, znovu to bolo hrozné. Tak si to znovu zopakoval, nie si vypil? Nie, to už som nezopakoval. A najhoršie bolo, keď sme prisadli na tú pristávaciu drahu, to malé lietadlo, tak to bolo príšerné. Takže samozrejme som bol prvý pri dverách, keď sme mali vystúpiť. A keď som už vystúpal z toho lietadla, tak ma zadržala tá letuška a povedala, počkajte, čo je? A ona mi podávala tú fľašu. Nevypili si. Zabudli ste si ten Schweppes. Už je aj teplý.